ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Tentokrát je to video z Minecraftu. Nachádzame sa na jednom serveri, na ktorý som už robil pozvánku. Zatiaľ nie je tá pozvánka zverejnená na YouTube, ale možno, že keď to budete pozerať už vy, tak už bude zverejnená tá pozvánka. OK, kúpil som si tu sponzora, vidíte tam úplne hore, vľavo, v rohu. Sponzor Spidey 322. OK, tak my si prídeme na spawn. Ty máš dobrý skin, ti poviem. OK, pozrieme sa, čo mám v šestke. All. Dobre. Nie, toto som si nenačítoval, ale mám to od jedného, nie kamaráta, ale on ich má asi 1 000 000 a preto mi ich dal. No. Dobre, tak ja idem home. Čo tu robí ten čurák? A teraz budem mať 1 000 000 gunpowderu, že? Ach jaj, tak počkajte, ja si toto dám do čestky, aby som mohol spraviť toto. Lebo by sa mi potom zobralo aj toto. Dobre, tak my si hodíme semiennú palicu. A čo to tu je? Arša a Dunčo. Dobrý psi. A mne tu to dajak asi málo svieti, keďže sa mi tu spawnul ten creeper. Znamená, že ja sa ešte môžem hodiť takto glowstone. A kde by som ešte mohol dať? Tu je pod oknami, tak... Ja neviem! Dám ho ešte, čo ja viem. Sem. Napríklad. Dobre, nechce sa mi to tak robiť. Dobre, toto si nechám semko. Je tu nikto. Ale kde dodá sextopa za holku porosť. Ježišmarja. To sú uchyláci na tomto serveri, kokos porádny. Dobre. Môžeme si potom pozrieť, aké má výhody, ako stojí sponzora toto. Dobre, my si dáme D. A pozrieme sa, na čo sa asi tak môžeme dať. Dáme sa na... Dáme sa na skeleton napríklad. Skeleton. Tak. OK. A teraz si skopeme hen tú hlavu, keď tam nebude reska. Som posral trošku. OK, tak my si pojeme zajať cez dom. Teraz to čo buchne. No tak. Kráva. Dobre. Chicken. Dobre. Cipný prastvo. OK. No, keď by ste si so mnou, so mnou chceli zahrať, tak kľudne mi napíšte do komentárov a uvidíme. Ale musíte, je to, ešte pripomínam, server na 1.5.2. Keď tak si potom ešte môžem stiahnuť aj neviem, proste hociaké verzie si môžem stiahnuť. To vyzerám. Dobre, takže hociaké verzie si môžem stiahnuť, ale keď by ste si chceli zahrať so mnou a bývať tu v tomto dome, ktorý som postavil, tak sa vám páčiť nebude, neviem, v hociakých iných texture packoch, iba v tomto je pekný podľa mňa. Texture pack používam asi Flows, áno, tu ho máte. Keď tak si stopnite video, odkaz vám bohužiaľ nedám do popisku. Počkaj. Dobre, nedám, sorry. OK. Hej.
Tak tohle se mi líbí. Tohle se mi líbí. Tak tohle to udělám tak, že já si to dám, kde si dám hlavy? Já si dám hlavy takto na Dunča. Ne, sadni. Dobre, tak kde si môžeme dať? Dáme si napríklad sem. Tada! Bude vedieť sa otvoriť crafting. Dobre, ale my si ho ešte sem premiestneme takto napríklad. Dobre. Veľmi dobre. Tak, sem si ho schováme. Dobre, a ideme sa pozrieť, aké má výhody VIP. Kurím. Či kúrim CZ? Ja akože kúrim. Akože fajčí CZ, no. Fajčí Česko. Dobre, takže ja som si kúpil len sponzora, nie super sponzora, pretože na toho už nemám money, bohužiaľ, iba na toto som mal, pretože som nechal ešte prepadnutý kreditos. OK, takže má tie isté výhody ako VIP, VIP plus, extra VIP a ultra VIP. Plus Barn meno, čo môže varovať nejakého hráča za porušenie pravidel. Truhly. To akože môže vykrádať truhly, ktoré nie sú v reske, ale niekto v nich má veci. Čo ja veľmi nerobím, pretože mám konec koncov ten game mode, takže na čo mi sú veci, ne? Takže im to tam pekne nechávam. Keď dostanem ban, tak mám nárok na ten unban. Čo má unbane, no. Check ban, takže to je napríklad, že napíšeme, že Check ban a čo ja viem, koho dáme, že dáme takto Kadzu, no a Alexis Duči, ak sa volá, 128, keď nám takto napíšem, a dám tak tu mi vypíše jeho zoznam, one. Choj se slušne, vidíte, ho asi vykopli, alebo ja neviem, bany mu dali, také, vidíte. Dobre, tak potom set home, môžeme mať 6 set home, ježišmarja, som sa zlakol, 6 homov, domov. Mám predmenou sponzor, mám v tabu sponzor, áno, mám, píše, že automaticky touto farbou, áno. Píšem automaticky tou zelenou farbu, takže tada, a je to zelené, vidíte, dobre. Dobre, takže teraz si môžeme pozrieť ešte, aké má toto VIP výhody. Takže heal, či jak sa to číta, feed, head, dám si nejaký blok na hlavu, čo ja viem, teba si dám na hlavu, alebo nie. Čo si dáme na hlavu? To si dáme na hlavu, dobrý nápad, no. Spíva, jak som to napísal. Head tu. No, pekne to celkom vyzerá. OK, dobre. Jump, to je velice dobré, keď neviem lietať. Čo ja viem, idem napríklad sem, namierim si to sem, pretože sa mi nebude znovu chcieť chodiť a napíšem jump. Ešte. No a takto nás to portne, videli ste. OK, back, vráti vás na miesto smrti. To je, prosím, pekne asi všetkým jasné. Top, teleportuješ sa na vrchol budovy, to znamená, že keď sem napíšem top, tak ma portne tam na tie červené veci, či čo to tam bolo. Otevřeš si pracovní stôl, no, lebo ako workbench, ne? Takže crafting, to je. Ukáže ti, kolik bloků sú od tebe, asi hráči, alebo čo. Áno, vidíte, 37 metrov je úrovňa, Michalgo. Takže on je tu. Help, otázka. Tak otázka. No ja nemám zatiaľ žiadnu otázku. Set home, môžeš si dať 3 set home. Uhasíte to od vody a lávy, či od lávy, no. Ukáže ti to počet TPS, či TPS. Ja sa v tom nevyznam, takže day dáš den, night dáš noc. Big 3, to som skúšal, ale to nejde. Aspoň mne to nejde. Depth. Ukáže ti to, kolik blokov si nad zemi. No tak som zveravý. Či to dobre. Depth. 4 kostek nad úrovní more. 4 kostek nad úrovní more, či jak chce. Get post. Ukáže ti, kto je tu boss. Na jakých si súradnicích. No to je napríklad dobré. Keď si budeme chcieť zahrať a vy si stratíte, tak mi pojete na súradnice.
A keď ste niečo aj našli napríklad a budete mi chcete, aby som tam prišla ja, tak mi len nadiktujete súradnice a ja sa tam portnem. Či? Ne. Ale dá sa to aj tak, neviem, kde sa to píše. Otevře se ti Ender česka, to je asi každému jasné, že keď napíšem Ender Chest, tak sa spraví toto. Dobre. Tak, čo tu je ďalej? Fix all, opravím vám všetky veci v inventári. Suicide, či suicide, no, tak sa to dá číta, suicide, ja neviem. Zabijete to, no. Set home 4 set home môže mať, čo to je? VIP plus. Dobre, set home 4, social spy, uvidíš do message ostatných hráčov, to nás tak velice nezaujíma. Ježišmaria, toto spravil, toto. Napravde to. Dobre, nie je to tak pekné, viete. Social spy, TP post, souřadnice, portnete to do souřadnice. Portnete to do souřadnice, no vidíte, tu je toto, že ma to portne tam ku vám. Si. To je, že môžem pozerať ostatným tým hráčom do inventára. Môžeme si to ukázať rovno. Jasné, ešte niekoho meno, tak Kurim.cz, no, to si môžeme pozrieť. Kurim.cz. Ty kokot, kebyže sa môže kradnúť, tam krádnem, tyjo. Mňa by sa už malo veľmi dobre, že skajec sa má. Toto si už asi neprečítame, lebo takto to tu očividne zničil. Toto si už nemusíme čítať. GM1 a GM0 je podľa mňa každému jasné, čo to je. Set home každému je zase jasné. To čo je Ultra VIP, no. To je DU set home. D je to, čo som vám ukazoval, že sa premeníte na hociakého moba. Akého si vyberete a U je to, že vás to premení naspäť na človeka. Varn meno, to je toto. A to už sme si čítali. No a toto, to je super sponzor, sa mi zdá, tak ten má všetky výhody tu hore, čo sú, a plus má ešte Warp, že môže požiadať, či poprosiť o jeden Warp, aby si mohol vytvoriť. Či oni mu vytvoria, ja neviem. Helper, že má väčší šanci, ako stať sa helperem, tým pomocníkom, a Kidol môže si dať všetky veci ako all. Dobre, a tu im to trošku prerušíme, nech sa nehnevajú a že BOOM! Dobre, dám si toto na hlavu, takže ako to bude vyzerať. Umieram, tak to ma prepichol. Ty vole, ale nevyzerá to zle. Takže si to premením naspäť. Aha, čo som tu našiel na stole? Zapekanky, ja už natáčam 15 minút a mne sa to veľmi nepáči, že tak dlho. Neviem, či mi to Fraps nerozdelil. Sorry, ak si to počuli. No, žer plot, železný plot. No, nechaj si. Dobre. Takže kde sa rozlúčime? Rozlúčime sa napríklad tu. Ja si už spravím takú pristávaciu plošinku. Akože tam sa budeme furt lúčiť, alebo ja sa s vami budem lúčiť. Dobre, takže tak, a tu v strede budem stále stáť a budem sa s vami takto lúčiť. Takže čaute a vidíme sa u ďalšieho videa. Nazdar!